Špekuluješ? Nešpekuluj. Peniaze sa v ponožke necítia dobre. Pozdravujem vás, milí poslucháči. Od mikrofónu vás pozdravuje Šteli a vítame vás aj spolu s mojimi kolegovcami Peťom Petruškým a Duškom. Čaute. Čaute. Najprv by som začal predstavením podcastu. V podstate počúvate podcast Nešpekuluj o peniazoch. Čo bola naša taká motivácia točiť o podcast o peniazoch? V podstate existuje veľa, alebo viacero finančných podcastov, ale my sme si povedali, že to skúsime trošku poňať inak. Nemusí to byť úplne také kravaťacké, nemusí to byť úplne strohé, konzervatívne a ešte neviem aké. Skôr by sme sa chceli s vami podeliť o také naše dennodenné zážitky, aby ste mali predstavu, čo zažívame, keď komunikujeme s bankami, keď komunikujeme s poisťovňami, nejaké zakulisné pikošky. Ľudia majú častokrát možno predstavu, že všetko funguje úplne super, všade sú úplní profesionáli a všetko ide tip-top. No ale my z praxe vieme, že tip-top to častokrát nie je a možno aj také schvaľovanie úveru závisí od toho, ako sa vyspí schvaľovateľ a nejakú výšku príjmu máte. Čo kupujete, čo je taká smutná skutočnosť a veríme, že vám zase neukradneme všetky ideály alebo všetky ilúzie, áno, že nezabijeme posledné ilúzie vás, ale aby ste mali takú reálnu predstavu, že čo sa deje a pridáme k tomu aj možno štipku viac alebo menej podareného humoru a niektoré veci aj takto odľahčeme podáme. Takže taká by mala byť nejaká podstata nášho podcastu, budeme sa snažiť vždy reagovať aj na aktuálne témy, aby ste mali predstavu, čo sa deje, ako sa zariadiť, aké zmeny nastali. No a veríme, že budeme pre vás dostatočnou inšpiráciou a veríme, že teda vás počúvanie bude baviť minimálne tak, ako nás nahrávanie. Tak, skvelé intro. Trošku pesimistické, že čo všetko nefunguje. Tak ja len doplním do toho, že určite teda aj novinky všetky možné, alebo čo sme zažili aj dobrého, čím vám vieme pomôcť, aké máme skúsenosti, čo všetko sa dá vybaviť možno, takže v týchto najbližších dieloch alebo vo všetkých dieloch určite budeme spájať aj tie horšie, ale hlavne aj tie dobré, prípadne tie novinky, ktoré nastávajú, takže na toto sa môžete tešiť a verím, že aj tým počúvaním týchto epizód sa dozviete viacej, prípadne budete vedieť, na koho sa obrátiť, keď nastane nejaký problém alebo niečo, čo budete chcieť riešiť. A tiež, keď vám povieme, že ja som vám to vravel, tak keď si vypočujete ten podcast, možno sa vám to nestane. Tak hej, záleží, či nás počúvnete alebo nás nepočúvnete, alebo ideálne, či sa na nás obratíte alebo neobratíte. Ja verím, že keď vám vzniknú nejaké otázky, tak aj nám napíšete, teda sme tomu otvorení, pokojne nás kontaktujte, píšte, komentujte. Nech nás nekomentujú len na roboty z východnej bloku. Budete aj vy pre nás možno inšpiráciou pri natáčaní ďalších tém. Tak usilovne pracujeme na tom, aby ste vedeli sa aj vy s nami nejak užšie spojiť alebo dohľadať na všade, na všetkých sociálnych sieťach. Šteli povie, kde všade sme. Vieš čo, niekde sme a možno už nebudeme a niekde nie sme, ešte len budeme, ale také tie priority sú Spotify, Apple Podcasty a YouTube, kde s nami môžete komunikovať tak pokojne prostredníctvom Facebooku alebo webovej adresy, ktorú nájdete aj na stránke www.nešpekuluj.sk, čiže pokojne aj e-mail, budeme vďační. Tak stále platí, že môžete nás kontaktovať aj za tým, aby sme možno vám rozobrali nejakú tému, čo máte vy na srdci alebo s čím sa stretávate, prípadne keď máte niečo, o čom budete chcieť viacej počuť, tak takisto nám treba dať vedieť, my si to pripravíme, spracujeme a navrhneme vlastnú tému, ktorú zamietneme. Tak ako to funguje pri tých bankách. A vy ste kto? Tak, aby sme nezabudli, tento podcast je pre všetkých, nie je iba pre určitú skupinu ľudí a poslucháčov, ale naozaj môžete si ho vypočuť všetci, budeme radi. Tak, ale bude určite viacej dielov, nebude len jedna verzia. Tak, no, bude viacej dielov, čiže podľa nálady si môžete púšťať tak ako našu hymnu. Pokojne. Dobre, čomu by sme sa možno dneska povenovali, čo máme takú aktualitu? Vieš čo, ja keď som dneska išiel, idem k autu, pozerám čerstvo napadnutý snežík 2 cm a nejak som neuvedomil, že to ako v zime môže nastať aj taká situácia a mal som normálne problém vyjsť z parkovacieho miesta, lebo to je také fakt 2-3 cm ešte neodhrnutého snehu a s mojím autičkom do takého merného kopca som bol taký, že začal so mnou tak všelijak kývať a potom
neviem, keď vieš, odo mňa si ide najprv hore a potom taký dolu kopček a rovno oproti sú parkovacie miesta. Teraz tam našťastie nič nebolo, lebo ak som pribrzdil, ako všetko bolo fajn. Keď som sa chcel pohnúť, to auto išlo šmikom. Asi len 5 metrový ten taký svah, ale to autíčko sa nejak rozbehlo, či som pustil brzdu, zatlačil, furt to išlo. ABS-ko síce bombovalo, ale tých 5 metrov som išiel šmikom. Keby tam bolo také auto, už by som mohol hlasiť poistnú udalosť. Ešte sme dneska podobnú situáciu ráno zažili, tiež sme vychádzali hore briežkom, tiež po ľavej strane zvyknú parkovať auta, dnes našťastie už neparkovali a to bolo to isté, hore briežkom ESPčko, išlo vypustiť dušu, ale auto nás stále bralo akože do ľavej strany a som hovoril partnerke, že nič, drž plyn, no len pri automate môžeš držať plyn, keď sa rozhodne, že treba podradiť. A ubrať a už ubrať. A tak ešte budeme trénovať aj to podvolantové riadenie, aby sme si vedeli aj manuálne preziať do rúk trošku, aspoň otáčky a prevodovku, ale teraz nebol na to priestor, ale našťastie akože vyšli sme, vyhrabali sme sa, ale tiež bolo šťastie, že po ľavej strane neboli auta a že po nich ostalo neúplne zasnežené miesto, že tam pneumatiky chytili grip a vyhrabali sme sa, ale pár aut dostalo pod kopcom, akože nevyhrabali sme sa, teda iné auta sa nevyhrabali, takže je to zaujímavé. A to pri tom fakt, že nemôžeme hovoriť o kalamite. No, 2 cm Košice. Pri Ľubovni nabuchalo 30 cm snehu a ja som sa vyhrabal v pohodičke. 4x4 pomohlo tento raz, čiže hej, ale ono ešte záleží, či v tých veľkých mestách sa ľudia, čo mám úplne preto pochopenie, že to ľudí láka aj obuť celoročky, lebo si povedal, ok, však som v meste, však tu sa to odhrňa, hej, nechodím do hôr, nechodím nikde a tie celoročky, aj čo pozerám testy, akože sú z roka na rok lepšie, ale stále to nie sú zimné gumy. Potom raz za čas človek vyjde do Tatier a tam si povie, že OK, no. Kvôli tomu to sú zimné gumy, fajn. Alebo ti 3-krát do roka nasnežíte, alebo 3 dní teda. Presne, ale kvôli tým 3 dňom rozbiješ auto a máš vybavené a zarobené. Tak zase sme pri tom, že ľudia chcú asi aj ušetriť tými celoročnými. Aj si povedia, že netreba prezúvať. Ušetria na gumách, nemusia mať 2 sady, zimné, letné. Takže možno aj toto ich zase motivuje. Každý chce ušetriť, no len treba rozmýšľať, že kde všade je to ideálne ušetriť. Čiastočne mám preto pochopenie, normálne chvíľu som aj ja nad celoročkami rozmýšľal, ale to nie je kvôli tej ekonomickej alebo finančnej, ale kvôli tomu, že ma obťažuje chodiť pravidelne prezúvať. A tým, že máme v rodine viac aut, tak je to naozaj že vyčerpávajúce riešiť jedno auto, druhé auto, pneumatiky. Zase nechodíme do nejakých veľkých autoservisov, nemáme po ruke, že by som si tam aj dal uskladniť pneumatiky, čiže za každým ich musím brať do jedného auta, ani tie pneumatiky nevojdu. Ale to skôr taký sedan s malým kufrom, takže to všetko musím ja vo svojom aute, potom 8 gum voziť. Celkovo operácia okolo toho je veľmi náročná. Buď potom riešiť vozík, alebo dodávkou brať tie gumy. No, že je to celkom záhul. Takže len toto bolo jediné riešenie, že som zvažoval, že keď dáme celoročky, tak na 4 roky teoreticky sa javí, že by mohol byť pokoj a kľud. Potom som si ale zobral späť, že no okej, a keď navalí snehu po kolena, čo ešte v našich končinách je celkom možné, alebo sa rozhodneme, že chceme ísť cez víkend do Tatier, alebo do Zakopaného, alebo do Poľska, niekde do hôr, no, tak sme vybavení, hej, že zrazu budeme riešiť, a čo teraz, no. Takže je to také, no. Tam konkrétne nie je to finančné hľadisko, ale zase, hej, pri finančných produktoch tiež ľudia pozerajú na to finančné hľadisko a tam zase by som povedal, že pri tej vyššej cene je aj vyšší komfort častokrát, kdežto pri nižšej cene ten komfort nižší, že to je trošku iný prípad. Ja som chcel, že nižšia cena, ale... Ono v zásade dobre vravíš, lebo aj tu zaplatíš, za ten celý rok zaplatíš menej, ale aj dostaneš menej, lebo si budeš obmedzený. A to isté platí aj pri tých financiách, že či už je to PZPčko, alebo poistenie všeobecne, pri nižšej cene nemôže očakávať rovnaký komfort ako pri tých vyšších. Človek si povie, je to zbytočné. No nemusí to byť zbytočné, závisí od tej situácie, kde bude človek jazdiť. Či už s autom, alebo aj kde bude využívať tie produkty. No. Je to tak, uvedem príklad, aby klienti mali aj nejakú hmatateľnú predstavu, alebo vedeli si to vizualizovať teda a nejako zhmotniť. Mám klienta, má takisto viacej vozidiel, je rovnako prepnutý motorky, vozíky, auta, dodávky, všetko možné. Ako jeho filozofia, alebo má zlé skúsenosti s poisťovňou, tak jeho filozofia je taká, že ako jeho to nezajíma, on chce najlacnejšie. Proste vždy najlacnejšie riešenie, dovidenia. Jeho už raz alebo dvakrát poisťovňa nejako sklamala. Ja nemám nejako duševnej sily na rozdávanie, aby som vysvetľoval, že nie je to tak a že dovtedy ešte mňa nepoznal, ale teraz už ma pozná a už tie problémy nemusia byť s poistnými plňaniami a podobne. Proste on si ide tvrdo hlavou a ja nemám silu,
tak samozrejme stále to je to riešenie najlacnejšie. No a pri tom najlacnejšom riešení ale sa mu stáva, a už minule sa mi na to posťažoval, že poisťovňa neposiela bielu kartu mailom, ale posielajú poštou. A niekedy ju ani nepošle poštou, alebo zablúdi tá pošta, alebo sa stráti, alebo on ju stráti jednoducho. On to vyberie, hodí, lebo má pracovný deň, má hlavu zahltenú myšlienkami, hodí ten ček a už ho potom nevie nájsť. Tak keby mu to poslal do mailu, aj tú bielu kartu, tak kedykoľvek sa k tomu vie v rámci mailu vrátiť, zadá si ešpezetku do vyhľadávača a vlastne má tú bielu kartu k dispozícii, vytlačí si. Tak ju takmer nikdy nemá. Teraz, keď je možnosť, že už ju aj nemusíš mať, tak ani toľko to riešiť nebude. Už platil aj niekoľko pokut za tú bielu kartu a niekedy aj zabudne zaplatiť, keďže mu ten predpis pošlú do obálky a nepošlú mu to do mailu. Že si to nevie dať neprečítané do mailov alebo pripomienku alebo čokoľvek, ale hodí to niekde, zoberie mu to pes a je to vybavené, lebo má aj psa. Takže že má tam ten diskomfort, že častokrát sa mu stane, že má to PZPčko pri tých mnoho vozidlách zrušené z dôvodu nezaplatenia, alebo sa mu stane, že auto už aj predal, aj teraz sa bavili, že aj motorku už aj predal, ale teraz mu prišiel šek. A teraz, kým zistil, že o aké vozidlo sa jedná, lebo oni doslova to aj mne urobili raz, oni ani nenapíšu, o aké vozidlo sa jedná, ale napíšu ešpezetku. A naozaj on pri tom množstve netuší, aké sú tie ešpezetky. Čiže on, kým si uvedomí, pohľadá, že ktoré auto, aké vozidlo má akú ešpezetku, no organizovaný chaos jednoducho. Čiže tie trošku solidnejšie poisťovne vám to pošlú do mailu, pekne vám aj uvedú, že aké je, a vozidlo sa jedná, aká tam je ešpezetka, viete si to dohľadať, upratať. Ja len takú hygienickú vložku k tej tvojej zelenej karte. Keď niekto nezachytil, tak od 1.1.2025 už nemusíme mať papierové tie PZPčka alebo tie biele zelené karty so sebou, stačí to mať v elektronickej forme a policajti by mali byť s tým OK. Nemôžeš mať telefón, keď šoferuješ. To bude. No, tak ako ťa odstavia. Oni ťa zastavia, čo? Keď budú veľa teba v okienku, že stiahni okno. Za jazdy. Že však mám ju. Čo ty tu blikáš na mňa? Zajímavé more si majú v Poprade. Za jazdy, kontrola. Ja možno, že ideš šmikom. Chceš zabrzdiť, ale ideš šmikom, tak oni vedľa teba. Hej, že len im ukážeš počas toho šmiku na okno, im dáš bielú kartu, prešmikneš okolo nich a ideš ďalej. Nemám čas, chlapi. Dvakrát ty dobre, tu, dobre. Či ináč to tam funguje? Nie, presne takto. Vieš, tam je snehová pokrývka trvalá, keďže je tam viacej snehu, takže ak vy idete ráno šmikom tiež pár metrov, tak my ideme dlhodobo šmikom. Na tých celoročkách, hej. Tak, ďakujem. Hej. Vlastne zelenú kartu, ktorá je biela, tak už nemusíte mať vytlačenú, stačí ju mať v mailovej podobe. Aspoň v maili, keby ste si vedeli dohľadať. Tak, toto by bolo fajn. O to jednoduchšie teraz, keď je tá elektronická komunikácia s tými poisťovňami, tak o to jednoduchšie, alebo teda aspoň z môjho pohľadu a z pohľadu klientov, ktorými najčastejšie pracujem, tak tiež mi to väčšine vyhovuje takto. Ak nemáte, tak treba nás kontaktovať a my to vieme dohľadať. Ne? Presne tak. Zavoláš a pošleme. Niekoho cudziu. tak narýchlo, hej. Keď to bude veľmi súri, tak cudziu, a keď máme čas, tak dohľadáme aj vašu. Ale však ono v konečnom dôsledku je to tak uletené, však oni si to musia vedieť skontrolovať hociak. Vôbec im netreba takúto kartu, však keď vedia vyhľadať podľa ešpezetka na SKP, si to vedia hneď dohľadať, že či je to zaplatené, či má kartu, či nemá, to je... Tak keď nevieš to nájsť, kde to máš, alebo teda keď si ktorej poisťovni svoju vlastnú a nevieš pri tých viacerých autách, tak na SKP, Slovenská kancelária poisťovateľov, po zadaní svojej ešpezetky vieš nájsť, odkedy ti platí tá tvoja PZPčka a o ktorej poisťovni to máš. Myslím, že aj číslo zmluvy tam je. Aj číslo zmluvy je tam. Tak to je, vieš, to je, ako raz sa v jednom podcaste Luživčak sa Lužina vyjadril, Jakub, že nemá pocit, že Slovensko patrí medzi západné krajiny, ale skôr, že taký Balkán ešte tu žijeme, a ja s ním už v poslednom čase celkom aj súhlasím. Lebo vieš, máš aj živnostenský register, ale vlastne výpis toho online živnostenského registra je neplatný v podstate na akýkoľvek účel, tak je len taký, že orientačný, hej? Ale keď chceš niečo riešiť alebo niekde použiť, tak aj tak si potrebuješ vyžiadať originál živnostenský register, hej? Tak neviem, či sa boja, že im niekto hackne registre, a teda to, čo vidíš online, nie je pravda. Nedávaj na vody. Hej. Aha, my už to tu vlastne máme, takže ako OK, tak už potom rozumieme, hej, prečo ten online register je vlastne zbytočný, lebo aj tak je nepoužiteľný na právne účely. To isté. Aj list vlastníctva vyťahnutý z katastra je nepoužiteľný na právne účely, tak ako na čo tam je? Hej, tak na čo online? To si povedali aj tie hackeri a zrušili. Hej, tak na čo vám to je, keď to aj tak nepoužívate na právne účely? Zaujali sme ťa? Kladieš si otázku, kde nás nájdeš? Nešpekuluj a vyber si svojho nešpekuláka na www.nešpekuluj.sk.
Premostili sme šikovne na kataster, výpadok katastra. Čo vy na to hovoríte? Tak poistiť sa dajú aj kybernetické riziká. Aspoň fyzických osôb a toto zase asi nebude úplne bežné kybernetické riziko, s ktorým by sa bežne stretávali. Tak kybernetické riziko pretekárov F1 je asi zásadnejšia téma ako kybernetické riziko štátnych systémov. No. Ja by som dodal, že treba byť pripravený a treba mať rezervu stále, tak toto je jeden prípad. Dúfam, že štát má rezervu aj na kybernetické útoky, že im to rovno tam pošle. Pozri, buď na kybernetické útoky alebo na úplatky. Proste na jedno z toho je fajn mať, byť pripravený. Keď nemáš rezervy, majú úplatky. Ale keď som ti včera vravil, že tí hackeri tam požadujú nejaké výkupné, no možno, že je zaplatia, ale tí hackeri ti nemusia dať to heslo, vieš, zaplatíš raz, oni, nedáme ti, ale udáme ti blbé, nefunguje to, tak ešte raz. Tak a potom, keď ti dajú aj a zistíš, že tam nič není, tak myslíš, že sú na toľko tých hackeri zhovievaví, že si povedal, OK, no tak prepáčte, že vám to zmazali, tak vám to tam dáme naspäť. No ja si myslím, že určite. Určite majú taký chochmes, že... Jedine, že by boli etickí hackeri, ale nie tak úplne etické, ale aspoň čiastočne, tak, keby boli etickí, tak by to bolo fair play, že keď ste zaplatili, tak to budete mať tak, jak ste to mali. A faktúrku myslíš, že vystavia potom? A možno by sa dalo s nimi dohodnúť, že keď ešte niečo sa priplatí naviac, takže by to ešte vylepšili. Aha, ja vidíš ešte tak, že ti vrátia data a... Že dobre, chlapi, dostali ste nás, že fakt ste dobrí. Počúvajte, my tam máme ešte pár takých halúz, že nemáme zálohy, že nám to nefunguje. Ale veci, o ktorých sa bavíme, sú čisto fiktívne. To my sa teraz nebavíme o realite. Niekedy máme takú svoju rozprávku a v nej žijeme, čiže neberte nás vážne. Ale že keby to bolo tak, že by sme nemali napríklad zálohy alebo čokoľvek, tak im povieš, tak keby ste nám poradili, možno jak si to zálohovať, jak si to nastaviť do budúcna. A vy chcete XY miliónov a my vám dáme dvojnásobok, ale že by ste nám to už tak spravili, že by to fakt bolo dobré, lebo... Ono ešte keď tak vravíš, v konečnom dôsledku možno ten hackerský útok je lacnejší, než keby robili penetračné testy alebo tie také testovanie toho systému tej kybernetickej bezpečnosti cez verejné obstarávanie. Možno by to bolo drahšie než toto. No, tak vidíš, že možno by sa s nimi mohli dohodnúť, že spravte to raz poriadne, lebo my na to aj tak nemáme čas. Už druhýkrát vrám, nedávajte návody. Ja som čakal, že to bude dlhšie trvať, ako ešte zatiaľ to nie je úplne spustené. Ešte, akože za mňa to nič nefunguje. Ty tam prídeš len pre dobrý pocit. Prídeš na úrad, ale na tých 24 okresných úradoch, kde to vedia zatiaľ, čo si ti vydať, oni len príjmajú papiere. A reálne tam to oni nevedia spracovať, aby si mal nejaký výstup, ktorý vieš použiť. Ľudia, ktorí teraz by chceli kupovať nehnuteľnosť, riešiť hypotéku, alebo aj teraz, čo máme rozrobené veci, všetko nám stojí. No v podstate odstavená je kúp a predaj, lebo nekúpiš, keďže nevieš zapísať kúpnu zmluvu, nevieš skontrolovať, kto je majiteľ, nevieš zistiť, či sú ťarchy nabité alebo nie sú, nevieš overiť, či ten, ktorý sa vydáva za majiteľa, či je naozaj. Teraz zás nechcem dať návod. Výstavba tiež, lebo ty máš rozostavené niečo a nevieš pokračovať ďalej. Čiže... Tak, nechcem dávať návod, ale tak pokojne aj nájomník môže teraz niekomu predať byt. Lebo to reálne neoveríte, či ten nájomník je majiteľ, alebo je nájomník. To je na liste vlastníctva. Keď je ten kupujúci taký, že menej zdatný, tak je to možné, no. To tiež by som očakal, že teraz podvody stupne. Tak, takže nekupujte radšej aktuálne. Predať tiež sa bude ťažko predávať, lebo už radíme ľuďom, aby nekupovali a všetci nás budú počúvať, takže už nepredáte teraz. Financovanie je problém, lebo znalci nevedia vypracovať znalecké posudky, potrebujú tam aktuálne katastrálne mapy, potrebujú listy vlastníctva, tým pádom nevieme vyriešiť aktuálne znalecký posudok, kvôli tomu, aby banka mohla posudzovať hypotekárny úver. Jedine, že existuje nejaký starší znalecký a banka na výnimku by to schválila. Mohla, ale zase tiež ona potrebuje overiť list vlastníctva, pokiaľ je veľmi starý, nemusí to akceptovať. Presne tak. Aj do 3 mesiacov by to malo byť. Nie staršie ako 3 mesiace, tak no ale uvidíme. List vlastníctva alebo... List vlastníctva, ale tiež to môže založať od banky, takže... Tam si viem predstaviť takú výnimku, že nehnuteľnosť už by bola založená v tej danej banke a tá daná banka, tým, že je účastník už toho vzťahu a má tam záložné právo, tak má prehľad, že či si tam niekto nejakú blombu robil alebo nerobil, takže teoreticky by mohli prižmúriť oči, že nehnuteľnosť poznáme, nebol tam žiaden zásah, ale to zase tiež netreba očakávať, že sú tam jadroví fyzici, takže nemusím to až tak docvaknúť a neschvália vás. To sa mne teraz stalo, že my schválili hypotekárny úver v jednej nemenovanej banke. Ručí sa tam nehnuteľnosťou, na ktorú som mesiac alebo 2 predtým tiež riešil hypotekárny úver pre
syna žiadateľov. Schválili nám úver, načerpali sme všetko v poriadku, hneď som zadal druhú žiadosť, lebo aj rodičia ešte chcú nejakú hypotéku. Znova ručíme tou istou nehnuteľnosťou, znova mi ju absolútne bez problémov tú hypotéku schválili v tej istej banke. Na jednej nehnuteľnosti môže byť záložné právo iba jednej banky, nemôžu sa tam striedať rôzne banky. Jediná výnimka je štátny fond rozvoja bývania, ten môže byť aj súčasne s inou bankou. No a schválili mi hypotekárny úver, my sme odsúhlasili, celý šťastný, zadali sme žiadosť o vypracovanie úverových a záložných zmluv a volajú mi z banky, že čo to je tam za blomba na tej nehnuteľnosti, na ktorú nedávno schválili hypotéku. Však to je vaša blomba, vašej banky. Tak ste mi pred mesiacom schválili hypotekárny úver alebo 2. Vy neviete, kde pracujete, v ktorej banke? Pre klienta. Oni, a jak je to možné, že tam je plomba a oni o tom nevedia. Tak to už zase, ja vám neviem úplne vysvetliť, jak je to možné a čo robil schvaľovateľ, keď schvaľoval. Lebo môj žiadateľ je zároveň záložca na tej pridošlej hypotéke u vás, čiže mal som za to, že aspoň vlastné registre si pozriete, že či ten človek nefiguruje ako dlžník a záložca alebo čokoľvek u vás a vlastne keď zistíte, že je záložca na nejakom úvere, popri tom ako vám u vás žiada a zistíte, že je záložca, tak si pozriete na akom úvere a aká nehnuteľnosť, že už to tam platí niekoľko rokov, že všetko funguje. Tak snáď si ho prelustrujete toho človeka a vy mi teraz voláte po schválení, po ilustrácii, po všetkom, že vy zrazu nič neviete pomaly o tých žiadateľoch a pýtate sa ma na veci, ktoré sú vaše. Vo vašej banke, vaše veci. No a tak to tak sa nedá, to som im mal napísať. Tak ja by som vám to napísal, keby ste mali niekde textové pole na písanie poznámky, ale keďže textové pole nemáte, tak som vám to ani veľmi nemal kam napísať. A čakal som, že či mi nevrátite komunikáciu alebo čokoľvek, tak by som vám to tam veľmi rád dal, tú informáciu, ale vravím, nič tajné sa tu nerobí, ani prísne, všetko prebieha pod vašou strechou, tak čakal by som väčší prehľad. No a vlastne riešenie je také, že teda odstúpiť od žiadosti a zadať ju ešte raz, a kde napíšem, že teda je tam plomba, alebo tá ťarcha je ich a akému úveru patrí. Že ich informuješ o tej ich už existujúcej hypotéke a ťarche v ich banke. Presne tak. Z ich záložným práv v prospech ich banky. Presne tak. Normálne tá opička v mojej hlave ščinala mi normálne cinkala na plné obrátky. Ako nechápala. Čo robí chobotnica, keď odrežeš chápadla? Nechápe. No. Tak som sa cítil rovnako. Ešte vám jednu pikošku poviem, tiež zamietnutie úveru, to sa stalo zase kolegynke a tiež sme... Počkej, ty to len zamietnutie, nikto za teba nepríde, lebo však tebe všetky úvery zamietajú. Nie, práve, že príďte za mnou, bo ja viem presne, kedy vám ten úver zamietnú, hej, čiže už viem, ako to spraviť, aby ho nezamietli. Aby ste vedeli, že to není len také, že vy príjete do banky, požiadate o hypotéku vám schvália a všetko je super a vy nepotrebujete ani žiadneho finančného sprostredkovateľa, ani nepotrebujete nikoho skúseného, vám to pokojne môže bratranec, ktorý robí 2 týždne sprostredkovateľa niekde, tak vám to pokojne môže vybaviť rovnako ako človek, ktorý už má skúsenosti. Tak aby ste chápali, že to tak nie je, že tie skúsenosti sú fajn a je dobré, ak človek, ktorý vám spracováva hypotéku a venuje sa tomu 14 rokov, tak vás pripraví na všetky možné varianty, ktoré tam môžu vzniknúť a predvídavo vám povie aj, aké dokumenty si máte vyžiadať, aby ste boli pripravení a nie, že každý deň vám bude volať s nejakou inou vecou a ešte taký papier nám chýba, ešte taký papier nám chýba a tak toto som nevedel a s tým som nepočítal a tak ďalej. Lebo ja už počítam s veľa vecami a veľa vecí už preventívne viem povedať, že poďme tak, zariadme si to. Alebo keď vidím, že tam je nejaký zadrhel alebo niečo nezvyčajné, čo teraz 99 prípadov už u klientov sa dejú také nezvyčajné veci, tak viem vopred prezistiť. Napríklad minule sa mi stalo, že došiel klient, ktorý má vydané stavebné povolenie na pozemok, ktorý kúpil a vlastne už stavia aj na ňom rodinný dom a teraz vlastne na dokončenie potreboval požiadať o hypotekárny úver ešte pár tisíc eur, aby mohol dom dokončiť a na pozemku je ťarcha v prospech štátu. Má štát predkupné právo. No a my vieme z poučiek, že na nehnuteľnosti, ktorá sa financuje hypotekárnym úverom, nesmie byť žiadna ťarcha, žiadne doživotné užívanie, žiadne predkupné práva a tak ďalej. Ako náhle som zistil, že tam tá ťarcha je, tak som spozornil a skôr ako by som zadával žiadosť a riešil znalecké posudky a tak ďalej, tak som informoval klienta, že toto musíme ešte vopred preveriť, lebo toto nemusí byť úplne také easy peasy. A zás nie každá banka k tomu úplne zaujala rovnaké stanovisko. Bola banka, ktorá povedala, že u nich toto neprejde, že tam nesmú byť žiadne ťarchy a hotovo. A zase boli banky, ktoré povedali, že u nich toto problém nebude, lebo tie ťarchy poznajú. A je to vlastne len štát sa bráni, že keď predal nejaké pôdy
a za výhodnejšiu cenu, tak aby ľudia s tým naozaj nekupčili, ale keď už si to kúpili, tak nech to majú pre vlastnú potrebu a pre vlastnú výstavbu. A pokiaľ by sa rozhodli to predávať, tak prioritne to majú ponúknuť naspäť štátu. Hej, a vlastne za takú cenu, akú kúpili, alebo keď bude tam vyššia, alebo keď aj to predajú niekomu inému, tak ten zisk vlastne budú musieť tiež minimálne čas, alebo podľa kúpnej zmluvy odviesť štátu. Hej, čiže nebola to nakoniec až taká ťarcha, zásadná ako vyzerala, ale nie každá banka mala k tomu rovnaký postoj. A môže sa vám stať ako klientovi, že prídete do jednej, tam bude nejaký tiež rýchlo pečený bankár, ktorý je v banke 2 týždne aj s pohovorom. Ten vám povie, je tam ťarcha, to neprejde a to vám neprejde nikde, lebo to je zásadný problém. A týmto vás odradí od financovania, alebo vás znechutí, alebo vás domotá a prípadne potom tam bude iný bankár, ktorý uvidí ťarchu, ani sa jej venovať nebude. Povie vám, jasne, spravte znalecký posudok, všetko bude v poriadku, zadávam úver a zistí, že to v poriadku až tak nie je konkrétne v jeho banke. Čiže preto hovoríme aj o tých zamietnutiach. No a to zamietnutie bolo, to mám tak poznačené, že zamietnutie úveru kvôli GDPR. To bolo vyjadrenie, takto formulované, hej? No nie, to ja som si to takto sformuloval, oni to trošku, ako banka to opeknila, oni to dali, že zamietajú z dôvodu nemožnosti overiť príjem žiadateľa. Žiadateľ je zamestnanec v zahraničí, myslím, že Nemecko, Švajčiarsko, neviem, proste niekde tieto západné štáty, kde až taký Balkán nie je, ako u nás. A kde teoreticky, aspoň ja mám taký pocit, že sa viac menej snažia tie organizácie, tie zákony dodržiavať. No a v podstate tým, že zamestnanec pracuje v zahraničí, alebo teda žiadateľ je zamestnanec v zahraničí, tak to funguje tak, že častokrát dodávate vlastne k schváleniu úveru žiadosť, teda potvrdenie o príjme v cudzom jazyku, pokiaľ by šlo o Nemecko, tak v nemeckom jazyku, ktoré vám teda zamestnávateľ potvrdí. A taktiež dodávame pracovnú zmluvu a ešte výpisy z účtu a prípadne výplatné pásky a tak ďalej a tak ďalej. No a toto všetko ten teda žiadateľ dodal, no a banka má interný proces taký, že ona kontaktuje toho zamestnávateľa, či je to naozaj tak. No a teda kontaktujú častokrát mailovo. No a zamestnávateľovi prišiel v Nemecku e-mail, že ho niekto žiada osobné údaje a informácie o jeho zamestnancovi a teda on im, tak ako zákon káže o GDPR, odpísal, že on ich o tomto informovať nebude. Lebo nemá právo on vynášať informácie o svojich zamestnancov tretej osobe, z tretej strane. A oni akože sa identifikovali, že sú banka a bla bla bla, no a on im argumentoval, no však v poriadku, môj zamestnanec za mnou prišiel, dodal mi tlačivo pre vás, ja som mu ho potvrdil, to tlačivo som jemu dal a to je všetko, čo ja môžem pre vás spraviť. Keď za mnou príde, už takým spôsobom by ho identifikoval, ale pokiaľ máte tlačivo, pošlite mi ho, ja vám ho potvrdím, ale dám ho do rúk iba tomu človeku, ktorého sa to týka. Tak podpis, pečiatka zamestnávateľa, všetko tam bolo a im to nestačilo, hej? Tak banka to zamietla, lebo nebolo možné to overiť, hej. Tak ja hovorím, že to zamietnutie kvôli tomu, že niekto dodržiava zákon. Hej? A to, že neporuší ho, lebo oni ho z Janones vyzývajú na to, aby ho porušil, tak tým pádom zamietam a dovidenia. Nestačí pracovná zmluva, nestačí potvrdenie od zamestnávateľa, nestačia výplatné pásky, nestačia výpisy z účtu. Ešte potrebujú e-mail, ten e-mail vlastne... Nestačí ani ten e-mail, kde odpísali vlastne, že my sme nám to poslali, potvrdené, papierovo, fyzicky, nie. Vlastne e-mail, ktorý si teoreticky vieš spraviť a ofejkovať, to je jedno, čo vieš, keď chceš, tak to je jedno kvázi je pre nich smerodajné. E-mailom im to niekto neposlal. Hej. Čo nevieš identifikovať vôbec nič a máš tam elektronický podpis alebo ani nevieš, kto ti odpisuje reálne, lebo nevidíš, tak toto je vlastne ten dôvod, ktorý rozhoduje o tom, či ti úver schvália alebo ti ho neschvália. Ako mne už sa to stalo tiež v minulosti a tam som argumentoval tým, že či naozaj chcú byť v médiách, že toto môžeme pokojne dať do médií u klienta, lebo toto mi príde zvrátené, no, tak potom to bolo prehodnotené a nakoniec to bolo schválené. Hej, ale tiež môžeš stiahať za tie nitky iba do istej úrovne. Hej. Takže aby ste vedeli, že to není tak, že 1 + 1 je 2. Chlapci, koľko chcete, aby to bolo? Tak niekedy bohužiaľ to takto funguje. Treba nám zavesiť na stránku nejakú príručku nešpekuláka, kde budú všetky tieto veci, ktoré dokážeme. Prípadne ešte, keď sme v tých aktuálnych témach, tak ešte téma podnikateľských účtov je taká celkom horúca pre podnikateľov. Keď som si čítal podmienky alebo zásady nejaké, že kedy treba mať ten podnikateľský účet a na čo je dobrý, ja som sa tam dočítal, že teda majú byť oddelené účty konkrétne pre podnikateľ fyzická osoba, lebo SROčka je iné, právnická osoba to je bezpodmienečné, tam ten účet musí byť podnikateľský, ale pri podnikateľovi fyzickej osobe... Hlavne živnostníci. Tak, živnostníci, alebo SZČO, tak tam som vlastne
nikde nevidel, že je tam podmienka mať podnikateľský účet. Je to napísané, že teda účty majú byť rozdelené, odporúčanie teda je, pokiaľ budete z toho účtu, ktorý používate na podnikanie, čiže na fakturácie budete robiť aj súkromné výdavky, tak bude vám transakčná daň účtovaná zo všetkých transakcií z účtu. Čiže či vám príde tam faktúra, príjem váš a zároveň z toho zaplatíte nákup, všetko bude, a ešte zaplatíte aj za materiál, ktorý používate do podnikania, tak všetko vám bude zúčtované transakčnou daňou, alebo bude podliehať tej transakčnej dani. Čiže preto je tam odporúčanie účet, ktorý používate na podnikanie, mať zvlášť a tam riešiť iba veci k podnikaniu a mať účet súkromný tiež zvlášť a tam riešiť iba súkromné výdavky. No a teda ja som sa zaujímal, teda či naozaj si musím otvárať ten podnikateľský účet, lebo ja to mám teraz takto, ja to mám rozdelené, kvôli aby som mal na poriadku aj účtovníctvo aj všetko. A teda nikde tam nevidím mať tu naozaj tú formulku, že musíte si otvoriť podnikateľský účet. Bolo to len, že rozdeliť si to a tie účty neboli podmienka. Čiže máš kvázi 2 účty na fyzické osoby. Presne tak. A ani jeden z nich není čisto, že podnikateľský účet ako taký. Tak, lebo taká podmienka ani doteraz nebola. A to, že som si to takto ja už robil skôr, tak vidím, že to bolo len ako keby moja snaha o poriadok, lebo vidím, že veľa ľudí fungovalo tak, že tam, kde fakturovali, tam mali aj súkromné výdavky. Hej, akurát to účtovníčke asi veľmi nepomáhalo, keď chcela odkontrolovať tie obraty a výdavky a bločky a všetko, tak keď máte 100 obratov mesačné a máte 5 obratov, tak je to rozdiel, hej. No, lebo aj malé platby za tankovanie, alebo ja neviem, za nákup nejaký, alebo za čokoľvek, za parkovanie, tak tam automaticky sa ukazovali na účte. No ale výsledok je taký, že čo mám informáciu z banky, že výhoda je tá, že pokiaľ budete mať podnikateľský účet, tak tú transakčnú daň banka spracuje automaticky za vás. Bude to mať ona v kompetencii. Pokiaľ budete mať súkromný účet, ktorý ale používate aj na podnikanie, alebo iba teda na podnikanie v tomto prípade, tak si tú transakčnú daň budete musieť riešiť sami. Nie je to z pohľadu toho, že musíte, ale je to z pohľadu komfortu. Že teda, keď si teda neotvoríte podnikateľský účet, tak vám budete mať ďalšiu byrokraciu naviac na starosti. Welcome to Slovakia. Je to veľa, no, na čo si dávať pozor. Čím ďalej, tým viac. Skôr si to neulahčujeme, ale sťažujeme všetko, mám pocit. Lebo digitalizácia je nebezpečná. Lebo príde kyberútok, a ty máš všetko elektronicky. Asi v prdeli ťa odstavia úplne. Bez všetkého. Bez peňazí. No je treba prejsť najspäť k papierom a hotovo. A potom postupne k bartru a... Hej, a budeme si meniť tieto runy. Či runové písmo a čo to boli tie... Už si neviem spomenúť. Semienka. Šafran. No, také niečo to bolo. A čím sa váži zlato? Teda karát. Karát, tak. Tak toto bude najviac bezpečné. No, tá veľa si zažil. Ojoj, to ešte tu mám čosi. To má Peťo zase chybne vypracované záložné zmluvy. Nepamätám si. To je také moje odporúčanie, aby naozaj klienti čítali dokumentáciu v banke. Akože zase, keď máte sprostredkovateľa, ja sa snažím tie zmluvy, keď ich mám k dispozícii včas a pred podpisom, tak sa snažím úverové a záložné zmluvy študovať. Minimálne aspoň študujem, ja ich poznám, ale minimálne aspoň študujem predmet záložného práva, či je zhodný s tým, čo zakladáme, či je naozaj dobre opísaný z katastra. Ja už som si spomenul. Tak a snažím sa aspoň toto odkontrolovať a takisto pri úverových zmluvách sa snažím odkontrolovať, či sedí úrok, či sedí splátka, či sedí výška úveru a či sedia podmienky pred čerpaním a po čerpaním úveru. Toto sú tie väčšinou najzásadnejšie veci. Ak ti ide katastor. Hej, pokiaľ ide. Hej. Ak by nešiel, tak by to bolo zložitejšie. Stáva sa a Peťo má konkrétne skúsenosť tiež so šikovnosťou teda vypracovaných záložných zmluv. Čiže napriek tomu, jak vravíš, väčšinu tých vecí kontrolujem, ale tie najčastejšie naozaj, kto je účastníkom toho konania pri tých záložných zmluvách. A väčšinou naozaj tie základné údaje skontrolujeme, väčšinou tam nie je problém, ale aj to sa už párkrát stalo, ale keď to skontrolujeme, znižíme to riziko. A teraz sa mi stalo tiež, že všetko bolo v poriadku, všetko sme dali na katastra a dostali sme naspäť odpoveď, že predsa len je tam nejaká chyba v záložných zmluvách, že banka trošku pochybila. No a oni spravili, dobre, preklep, zmenili metraž pozemku danej nehnuteľnosti, tam posunuli asi 10 čiarku alebo nejaký detail, ktorý akože je tá chyba celkom podstatná pre ten kataster. No a bolo treba to napraviť. Lenže tá banka nemala snahu kooperovať alebo čo najrýchlejšie to spraviť, ale tvárili sa ako taký mŕtvý chrobáčik, pričom tam sme potrebovali termíny dodržať, aby ten proces behol, aby hypotéka bola načerpaná, aby kupujúci vyplatil toho predávajúceho, aby bolo všetko OK. Tam bol problém, že ten predávajúci, jeho zdravotný stav sa celkom rapidne zhoršoval a bolo treba to riešiť celkom urgentne
a nevedeli sme to nejakým spôsobom tej banke alebo na pobočke urgovať, museli sme to cez všetky naše kontakty poposúvať, eskalovať, kým sme sa naozaj dopracovali k tomu, že to naozaj posunuli, urobili trošičku rýchlejšie a nakoniec sa nám to podarilo v nejakom rozumnom čase tú opravu urobiť a našťastie aj ten zdravotný stav toho predávajúceho bol ešte taký, že dokázal na tú pobočku prísť a uzavrieť to. Čiže no. Čo som vám chcel povedať tým, že niekedy pri najlepšej vôli, pri kontrole všetkého sa môže stať nejaká situácia, kde sa ten čas natiahne, môže sa to skomplikovať napríklad aj zdravotným stavom niekoho z zúčastnených a vtedy je dobre mať niekoho, kto vám pomôže tú situáciu trošku urýchliť, potlačiť veci, lebo vie kam a na koho sa obrátiť. To ešte bolo riešené, že ako kvázi kupujúca mala známu v banke, tak ešte dúpľom ste to dávali cez tú pobočku. Na to som zabudol, áno. Prečo bola vybraná pobočka, bola len presne, že máme tam známych, všetko bude v poriadku. A aj napriek tomu všetci tí známi sa v podstate zrazu nejak otočili chrbtom a nechceli to riešiť, aby to naozaj bolo k spokojnosti tých klientov, ale urobili len akože najnutnejšie, čo bolo nutné, aby mohli dať ruky preč. A tam to ostalo. Vlastne potom mohli byť šťastí, že ty si ich známy, lebo ty si to potom urgoval, hej, a prevzal si tie kompetencie. Na to narážam len preto, lebo tak ako vo všetkých odvetviach, tak aj tu platí, teda nevyberáme si random niekoho, koho poznáme, že ty robíš financie, tak poď sprav mi hypotéku. A môj bratanec začal robiť financie, tak nech mi to spraví hypotéku, hej. Na tom našom Balkáne to v podstate funguje tak, že nie každý, kto robí svoju činnosť, tak ju robí dobre. To ja som sa bohužiaľ naučil pri dome. Nie je jedno, že niekto sa robí kúrenie, tak ho zavoláte, aby vám spravil kúrenie. Lebo to nemusí vôbec dobre dopadnúť. Že častokrát musíte zavolať aspoň 5 alebo 10 kúrenárov, aby ste zistili, či tí kúrenári aj vedia to kúrenie robiť, alebo 10 rokov dozadu robili strechy, potom robili poistky, potom robili neviem čo a teraz posledný pol rok robia kúrenie a učia sa. Budete vy ten, na ktorom sa učia. Na našom dome sa učili robiť omietky. Hej, ja som potom v konečnom výsledku, keď som videl výsledok, som hovoril, že to bol najdrahší workshop, aký som komu zaplatil. Hej. Za workshopy sa platí majiteľovi, že poskytne priestory a ne, že ja budem platiť za to, že oni sa budú učiť robiť a nemalé peniaze. Ale však aj ty si sa priučil, takže... Ja som sa priučil tomu, ako funguje stavebníctvo, čiže teórii stavebníctva v praxi. Čiže a popri tom som sa musel priučiť vode, aj kúreniu, aj zatepľovaniu, stolárstvu, práci s drevom, lebo som si častokrát zavolal odborníka takého, že potom som ho učil aj, jak sa to má vlastne robiť. A som si musel naštudovať rýchlo YouTube. Čiže keď mal na vizitke napísané, že riaditeľ Galaxie, nesedel to úplne tak, hej, že nezariadil všetko. Škola života. By som nazval. Škola života skôr by sa hodila. Čiže je to aj tak, bohužiaľ, aj vo financiách, aj v bankách, aj kdekoľvek. Častokrát je to o tom, že na akú ochotu natrafíte a na akého skúseného človeka natrafíte. Uvedem tiež príklad, lebo mal som podobný prípad ako ty, že predávajúca bola veľmi chorá a dokonca už bola aj imobilná, teda nemohla ani chodiť. A ja som vlastne na jednej pobočke, lebo my fungujeme tak častokrát, že máme kontakty v tých bankách, poznáme sa roku cez tými bankármi, máme veľmi dobré skúsenosti a snažíme sa aj vyberať, s kým budeme dlhodobo spolupracovať, lebo potrebujeme mať takého parťaka, ktorý tiež vyjde v ústrety, pomôže, s ktorým vieme na rovinu veci diskutovať, nebude nás ťahať za nos. Tým pádom my nezavádzame klientov a naozaj dostávame sa k tým informáciám tak, jak majú byť a nie rôzne zavádzačky alebo prípadne nejakí nováčikovia, ktorí nevedia, kde je sever, kde je juh. To nepomáha ani nám, ani klientom. A častokrát, keď nabehnete na pobočku, vy nemáte šancu identifikovať, kto ten odborník je a kto ten odborník nie je. Vy len vidíte niekoho, kto tam sedí anonymne alebo má tam nejakú vizitku, ale absolútne nič o ňom netušíte a on sa tvári, že áno, je zamestnanec a vy od banky a vy očakávate, že vám dá takú službu, akú má. A on to tak, bohužiaľ, tuto nefunguje. Hej, tie školenia sú častokrát slabé, je nedostatok kvalitných ľudí, naberú kade koho a potom to tak aj vyzerá, že tie prípady sa komplikujú, nefungujú ako majú, prípadne trafíte pobočku, kde je krátky dlhý týždeň, to znamená, že 2 dni v týždni sa niekto z vášmu prípadu venuje, potom ďalších 5 dní sa mu nevenuje nikto. Medzi tým je dovolenka a 2 týždne čakáte a neviete, čo sa stalo. Presne tak. A keď vám to tlačí súry, termíny a trafíte práve takéhoto zamestnanca alebo takúto pobočku, lebo vám to vopred nenapadne, že to takto môže byť, lebo žijete v ilúzii, že to niekto za ňo vezme a bude ho zastupovať a tak ďalej, tak je dobré radšej, keď sa obratíte na nás napríklad, ktorí máme skúsenosti, ako jednotlivé pobočky fungujú, máme už nejaké kontakty, s ktorými sa môžeme na rovinu baviť a tým pádom sa vyhnete takýmto nedorozumeniam alebo takýmto nejakým komplikáciám. No a pointa tiež predávajúca bola imobilná, mala vážny zdravotný stav. No a mne tá pani, s ktorou komunikujem, na chvíľu vypadla kvôli PN-ke. No a tým, že to klientom veľmi súrilo,
tak sme zadali žiadosť na pobočku, ktorá im bola najbližšie. A na tej pobočke som komunikoval, že vzhľadom na to, že pani imobilná, že potrebovali by sme, aby teda napríklad zamestnanec banky vybehol a tie záložné zmluvy podpísal tam. To, že sa to možno pri aktuálnej metodike dnes nedá, nevylučuje to, že sa to v minulosti dalo. Dalo sa. Tie metodiky sa menia, takisto nie každá banka to umožňuje, ale viem, že konkrétne tá jedna áno. Proste za istých podmienok, keď tam prídu ľudia, ktorí majú prísť, tak vie bankár zabezpečiť to, že zabezpečí podpis pri imobilnom i hneď na mieste tam, kde sa nachádza. Môže to byť, alebo mohlo to byť v tom danom čase aj mimo pobočky. Ja tým, že som túto vedomosť mal, tak som šiel teda na tú druhú cudziu pobočku požiadať, že teda potrebovali sme takúto službu, kde ma informovali, že v žiadnom prípade to neurobia a že proste tak hovorím, dobre, tak potom skúsme notára. Zavoláme tam, ja toto vám preverím, ale nemám informáciu, aby sa to takto dalo. Tak nerobte si zo mňa srandu. Banka musí byť pripravená na takýto prípad, že predávajúci môže byť nechodiaci imobilný zariadení, z ktorého on nemôže, ktoré on už nevie opustiť, alebo nemôže. Nemôžete vy tu všetkých, aj vážne chorých, ťahať k vám na pobočku kvôli pár podpisom. A v tom danom čase ešte dokonca sa to nedalo robiť ani na splnomocnenie, čo už aj dneska je možné. Hej, tie záložné zmluvy už sa v niektorých bankách dajú podpísať aj na plnú moc. Vtedy to ešte možné nebolo. Čiže naozaj neexistovala žiadna iná možnosť a tie, ktoré som ja navrhol, ktoré som vedel, že sú možné, tak tá pani mi zamietla, že nie. Hej, ale to bol problém aj tej danej pobočky, lebo následne sme to nejako vyriešili. Myslím, že hej, tam sa to udialo to, že nakoniec pani bohužiaľ neprežila a teda celý proces sa zdržal o dedičské konanie a následne až syn, ktorý teda nehnuteľnosť zdedil, tak ju nakoniec prišiel podpísať. Hej. Čiže držal slovo aj v čase, keď rástli ceny nehnuteľnosti, čo je obrovské riziko. Si pozdĺžať celý proces o 3-4 mesiace, keď cena nehnuteľnosti rastie, tak vtedy pokojne predávajúci môže od všetkého odstúpiť a predať to niekomu inému drahšie. Ale napriek tomu držal slovo, zachoval sa čestne a predal to klientom tak, ako to bolo dohodnuté ešte pred úmrtím matky. Pointa, ja som sa potom informoval u tej známej, ktorá sa vrátila z dlhodobej penky a on hovorí, Martin, to je bežná vec. Však ideme, podpíšeme, nič sa nedeje. Hej, my to môžeme urobiť. Tak môžeme, ale nechceme, hej, častokrát. Čiže naozaj tým, že máme tie kontakty, tak častokrát tomu vieme predvídať alebo prípadne potom zmeniť pobočku, presunúť to inde. Tam ale sme nemali veľa priestoru na riešenie, lebo prvé možnosti mi zamietli a kým sme našli riešenie, tak už bolo zbytočné. Ale stáva sa to a ešte keď to takto urobia, že je to vážny prípad a niekto v banke nahodí zlé informácie do záložnej zmluvy alebo do úverovej zmluvy, tak už je to potom úplne že zle. A ešte keď to nechcú ani si priznať tú chybu a nechcú opraviť zmluvy, tak to už potom čistá katastrofa. Tiež som takto išiel cez jedno odporúčanie. Známa hovorí, že ja som robila v banke, ja mám tam riaditeľku kamarátku, poďme cez ňu. Vieš čo, že nemám s tým dobré skúsenosti, keď to nie je môj kontakt, ale akože môžeme to skúsiť. No. Tak sme nahodili tam žiadosť, pani riaditeľka odišla na 2 týždne na dovolenku. Takže 2 týždne sa nedialo nič, po 2 týždňoch sa vrátila. Udala mi zlé, nepravdivé informácie, na čo som ju jej argumentoval, že to nie je pravda, to čo mi vraví. Tak sme sa pustili do riešenia. Na to odišla ešte na ďalšie 2 týždne na dovolenku. Potom sa vrátila, potom nám úver na základe jej nejakých informácií zamietli, potom sme museli žiadosť zadať ešte raz a prerábať znalecký posudok. Takže ako nemám rád, keď mi odporúčajú nejaké iné kontakty, ako tie, ktoré už mám nejaké skúsenosti. S ktorými ešte nie je žiadna skúsenosť. Tak. Hej. Takže niečo také sa dozviete v každom dieli, ako nešpekulovať a ako si vybaviť veci s našou pomocou tak, aby všetky strany boli spokojné a aby ten svoj cieľ ste dokázali naplniť čo najkratšom možnom čase. Ale tak ja verím, že pri najbližšom nahrávaní už bude fungovať kataster, že v podstate už všetci budeme zabehnutí v podnikateľských účtoch a budeme vám hovoriť zase a všetky úvery, ktoré nám dnes zamietli, tak budú už schválené a my vám budeme hovoriť len pozitívne. Dobre, ale nebojte sa zase, že budeme nahrávať raz za rok. To zase nie. Tak, čiže samozrejme budú aj pozitívne informácie, budú aj trpké skúsenosti zo života, ale jak sa vraví, že dobre učiť sa na cudzích chybách, nie na vlastných. Tak, jak sme sa učili my, hej? Tak my vám dáme tie informácie, že aspoň skúsenosti naše, aké máme, aby ste vy už vedeli, s čím počítať, s čím rátať. Počkaj, tak sa to hovorí, že ja sa učím na chybách, ktoré robia ľudia na základe toho, čo som im poradil. A nie, to nie v tomto podcaste som chcel povedať. Dobre, ďakujem vám za vašu priazeň aj za čas, ktorý ste nám venovali. Ďakujem aj vám, chalani, že ste prišli, že ste ma podporili v informáciách.
Vďačné. Budeme v tom pokračovať. Tešíme sa na ďalšie epizódy. Hurá! Pekný deň. Majte sa pekne, čaute. Zaujali sme ťa? Kladieš si otázku, kde nás nájdeš? Nešpekuluj a vyber si svojho nešpekuláka na www.nešpekuluj.sk.